zlatníctve to nehľadajte. Ja som hneď podotkol veľmi vtipne a trefne na kolegu Hudáka, že jeho zlatý zamatový hlas sa tiež zlatníctve kúpiť nedá. Presne, ako hovoríš. Tá indícia mne okamžite evokuje to... Zlatá žila. Ona je proktologička. Vieme, že nepracuje so žiadnymi živými tvormi. Ani otvormi. Pravde. Žena? Nie. Tak muž? Že by? Aj ty posúvaš nás veľmi ďaleko už. Ale novým spôsobom, novým. Niečo iné. Nebudem sa pýtať, je Slovák? Alebo toto, je Slovák? Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.